ako rýchlo. Lot. I tu cloní, Lot pôjde hore. A Lot si urobil priestor a zísť aj stratu. Medzi tým Láta opäť to vyskúša a opäť. Teraz to musia hráči z balok. Takmer zobral Lotovi loptu. Lot aspoň floatruje. Dlovej snaha ofenzívny doskok nevyšla. Tu v moci má znovu Lot a tlačí. Ďalší úspešný útok, 7-2 pre Svit. No to nie je. Dobrý začiatok pre domáci tým. A ďalšie zaváhanie je od tohto hráča s číslom 4 na chrbte v týme Iskry Svit. Lot. Šitus. Lot cez Gudrika nepôjde do zakončenia, prestrčí to ešte Šitu. Úspešný Porter doskakuje. Okamžite to vyhadzuje na Lota. Jeho pokus. Porter. Páliť bude. O 18. hodine začínali aj v Handlovej domáca. Handlová vyhráva nad Komárnom 14-10 a taktiež Vádi. Herel. Pri ňom Lot a Lot ho dokázal pokryť. 31%, domáci dokonca 40% na úspešnosť a Lot ju môže vylepšiť, aj sa mu to darí. Defenzívny doskok, dostáva sa teraz cez Lendersa, vyhadzuje na perimeter, Lot osamotený, Lot za 7 asistencií na jeho konte, dal tomu 6 bodov, 2 doskoky, od okrem tých 6 doskokov. Aj príbeh Dražka Kneževiča, jeho príchodu do Baníka je veľmi zaujímavý. Tiež má za sebou len účinkovanie v NCAA. Lot vynikajú. To neslavilo úspech. Turza aj s dávkou šťastia sa k lopte dostal. No a je tu Butaľ, slom 14. Ale teraz Porter, Lot, Meglešen, Rožánek a Harabín. Teraz práve Kerwan Lot ešte prihrával na perimeter a ten... Momentálne mu však strela odišla. Ktorý mal skórovať. Je celé 3 minútky pred koncom úvodnej štvrtiny. Trojkový pokus z ruky Urbana, ale takmer z toho bol len airball. No a teraz Lot osamotený na perimeter. Tam bol zdvojený na Šitu, spoločne s Porterom ho zastavili. Lot sa zdalo, že sa uklúčkuje, ale 16. Rožánek. Krásna rýchla akcia. Harabína prišiel na palubovku Šitu. Tam vidíme s číslom 4. No ale... Gardov, Harry za Scott, ktorú si ešte dôverne pamätáme. Ale sledujeme ešte posledné sekundy v Handlovej. Ale kombinujú aj zverenci trénera Meleš.